7:36, 7:40, 6:40. To sú prechody v čase, v nikdy nemennom čase, ktorý plynie skrz osobným multiverzom, zavretým za múrmi nášho bytu. Nikde ho ten jedinečný čas necítim, len tam v súkromí, ktoré ohraničuje flexibilitu plynutia môjho života. Som tu a kráčam storočiami vývoja mojej mysli. U nás doma panuje dualita času. Vždy ma pritom udivuje, ako je ohybná táto veličina, aj keď je nemenná. Keď sa túlam po byte, tak zistujem a pociťujem menenie sa ho vo svojej mysli. V každej izbe ubieha inak a aj iná atmosféra tam panuje. Prechádzam časovými pásmami bytu a zistujem, že to vôbec nebolí. Iba spomienky ostávajú na prechod rôznymi obdobiami jeho vývoja. Na to, čo sa tam dialo a čo ostane skryté v tom meniacom sa časovom pásme spomienok. Prechádzam z dňa do noci a z noci do dňa. Prechádzam a spomínam v tom meniacom sa čase. Niekde cítim tú pomyselnú časovú penumbru dávno zaniknutého sveta, strateného v osobných dejinách, plynúceho a vždy prítomného okamihu prechodu pásiem, vyvolávajúceho pocit maličkosti v tomto vesmíre. Pomaly prechádzam terminátorom kvantovej singularity, ktorej miznú spomienky na čas strávený v danom momente prechodu rôznymi časovými pásmami nášho bytu. Tam len sledujem to pomalé plynutie a premeny času na hodinách, keď v danom momente je v každej izbe na nich iný čas. Čas sa mení, tak sa aj my meníme vo svojej podstate vnímania svojho okolia, ktoré je neustále vo večnom pohybe.